Aj v útorok 28. novembra sú už pripravené najnovšie správy. Vitajte. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove operatívnou prácou objasnili dve veľké krádeže, ktoré sa stali počas minulého týždňa a chytili OB 37 rokov, ZJ 31 rokov a PM 24 rokov kvôli existencii podozrenia, že sa dopustili týchto trestných činov. Sú podozriví, že sa v noci vlámali do dvoch predajní na území Starej Pazovy, z ktorých ukradli peniaze a cigarety, čím spôsobili škodu vo výške okolo 350 000 dinárov. Časť ukradnutých cigariet sa našla a bude vrátená majiteľom. Na základe príkazu verejného súdu v Starej Pazove podozriví boli zadržaní na 48 hodín a budú ďalej predvedení pred sudcu. Elektrohospodárstvo Srbska zverejnilo, že predĺžilo lehotu na zaplatenie októbrových účtov pre domácnosti, a to do 30. novembra. Týmto spôsobom chce občanom výjsť v ústrety a poskytnúť im dodatočný čas, aby si splnili svoje záväzky a uskutočnili právo na 5% zľavu. Z tohto podniku pripomínajú, že občanom je k dispozícii aj portál Uvid u Račun, ktorý umožňuje rýchly a jednoduchý prístup k elektronickému účtu, ako aj bezpečnú a rýchlu platbu priamo z domova. Dnes sa začalo prihlasovanie o štátnu pomoc pre stredoškolákov v hodnote 10 000 dinárov. Žiaci môžu o jednorázovú pomoc požiadať vyplnením dotazníka, ktorý dostanú v škole a následne ho škola odovzdá lokálnej samospráve. Ako uviedol minister financií Siniša Šamali, peniaze budú zaplatené na účet stredoškolákov a v prípade, že ak žiak nemá svoj účet, na bankový účet rodičov. Keď ide o dotazník, potrebné je vyplniť údaje, ako sú meno a priezvisko žiaka, mená rodičov, dátum narodenia, adresa a údaje o tom, ktorý ročník žiak navštevuje. Minister financií Mali mladým ľuďom cez sociálnu sieť TikTok vysvetlil presný postup, ako majú postupovať pri žiadosti o získanie pomoci. Aj na zajtra sú naplánované práce na asfaltovaní cesty medzi Novou Pazovou a Batajnicou v časti medzi Elektrometalom a objektom Vzduchoplovný závod MOMA Stanojlovič. Cesta je zatvorená od 7. do 16. hodiny, respektíve počas svetlej časti dňa. Apeluje sa na šoférov, aby v tomto čase využívali alternatívne smery. Obec Stará Pazova pred niekoľkými rokmi realizovala projekt výstavby bytov pre bytovo ohrozených príslušníkov rómskej národnosti na území obce. Medzi časom sa 30 rodín stalo užívateľmi novo vybudovaných bytových jednotiek. Centrum sociálnej práce je aktívne zapojené do života spomenutých spoluobčanov a doteraz organizovali rad prednášok a rôznych aktivít. Nedávno na tomto sídlisku bolo postavené úplne nové, vybavené ihrisko určené tu bývajúcim najmladším deťom. Ide o jednu z ďalších početných iniciatív, ktorú Centrum sociálnej práce podporilo a pomohlo realizovať a prispieva k zníženiu sociálnej izolovanosti a rozširovaniu povedomia o dôležitosti inklúzie a rovnakých práv pre všetkých občanov. Projekt podporila aj obec Stará Pazova, obecná bytová agentúra, Červený kríž a verejnokomunálny podnik Čistoťa Stará Pazova. Nedávno sa konal seminár o zážitkovom turizme v Starej Pazove, ktorý účastníkom priniesol nové znalosti a medzi účastníkmi boli predstavitelia turistických organizácií, lokálnych samospráv a škôl. Cieľom seminára bolo posilniť kapacity turizmu a prilákať turistov do všetkých prostredí, nielen do tých, ktoré sú najznámejšie a najnavštevovanejšie. Odznelo tu aj to, že na základe výskumu vyplýva, že sa potreby v tejto oblasti časom menia. V súčasnosti turisti chcú vidieť nielen známe pamiatky a turisticky obľúbené miesta, ale chcú čo najviac pocítiť reálny život v danej lokalite medzi domácimi. Ako povedal konzultant pre oblasť turizmu
Dejan Veselinov, treba vymýšľať také programy, aby boli udržateľné a aby bol v nich maximálne využitý lokálny charakter. Napríklad pri gastropodujatiach treba ponúkať domáce jedlá a nápoje od domácich výrobcov, pri predaji suvenírov ponúkať domáce materiály a produkty domácich výrobcov a podobne. Tento seminár bol časťou projektu podporeného zo strany Európskej únie a realizoval sa v spolupráci s talianskými organizáciami a regionálnou rozvojovou agentúrou SRIEM. Jedným z dobrých príkladov takýchto podujatí v našej obci je blížiaci sa GastroSRIEM, kde nie len domáci, ale aj hostia a turisti môžu pocítiť domácu atmosféru a ochutnať miestne jedlá a nápoje. Najbližšie GastroSRIEM sa bude konať v dňoch 29. až 31. decembra. Zajtra v knižnici Dosité a Obradoviča v Starej Pazove sa bude konať ďalší literárny večierok. Predstavené tu budú dve zbierky našej spoluobčianky Dragoľe Diviak Topalovič. Knihy sa volajú Imaneš to moje a Boje Ľubavy. Okrem autorky v programe vystúpia aj riaditeľka knižnice Maria Vučkovičová a novinárka a zároveň predsedníčka Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Andelka Mali. Večierok začína zajtra o 18. hodine. 28. novembra veriaci Srbskej pravoslávnej cirkvi začali s vianočným pôstom, ktorý potrvá do 7. januára, teda do dňa, kedy spoluobčania pravoslávnej cirkvi slávia Vianoce. Pôst to znamená pripraviť sa na radostný sviatok modlitbami, čistením mysle, ale aj tela, kedy sa nejedia potraviny živočíšneho pôvodu. Vianočný pôst vznikol podľa vzoru samotného Ježiša, ktorý 40 dní pred ukrižovaním strávil sám, bez jedla, iba s modlitbou. Počas pôstneho obdobia najprísnejšie sa pôst dodržiava každú stredu a počas štedrého dňa až do večere. Volejbalistky jednoty Stará Pazova zajtra odohrajú zápas tretieho kola skupinovej fázy Ligy šampiónov. V Rume sa stretnú so súperkami z Francúzska z klubu Volej Milus Alas a tento duel je na programe o 19. hodine. Streda polooblačná, oblačné intervaly ustúpia pred slnečnými lúčmi najmä v popoludnejších hodinách, ale bude chladno od minus 3 po maximálne 4 stupne, avšak potom očakávame oteplenie. Teplomer o pár dní ukáže o pár stupňov vyššie. Zajtra do obeda zafúka mierne, po obede už len slabo a vietor pocítime z viacerých strán. Ešte zo pár mien na záver. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Milan a Henrieta, zajtra Vratko. Správy končia, noví naďalej sledujte program na RTV Stará Pazová.